Čo si prosíš? Sadnite si tuto ku mne. Jar, leto, jeseň a kde je moja posledná dcerka Zima? Veď vieš, ešte pracujem. Celkom by som bol zabudol. Same už vidíte, že moja vláda sa blíži každým dňom ku koncu. Preto chcem od vás počuť, čo ste zažili na svojich cestách. Som veru zvedavý, ako budú na mňa ľudia spomínať. Jar, dcéra moja najstaršia, začni ty. Povedz, čo si zažila, keď si sa prechádzala po lúkach, lesoch, záhradách a všetko si prebúdzala k životu. Čo si videla? Čo si počula? Áno, otec, rada ti poviem, aj vám, sestry moje. Tohto roku, ako každý iný, sme so slnkom prebúdzali všetky zimy spátošov k životu. Všetky trávy, všetky kvety, motýle a zvieratka. To je vždy veľká lopota. To ste ich mali vidieť, keď sa prebehali. No radosť poznám tie farby a vône, zvuky a spev od výmyslu sveta. Ale poviem vám, zaujímavá a skutočne nezvyčajná vec sa odohrala v jednom dome. Doteraz nechápem, čo vlastne mala znamenať. A chcem vás, otec, poprosiť o vysvetlenie. Aká vec? Čo sa ti prihodilo? No tak nám to povedz. V jednom malom mestečku, Nazaret sa volá, bývajú ľudia, ktorých som si veľmi obľúbila. Žijú skromne, sú srdeční, stále veselí. A predstavte si, že aj keď pracujú, tak si spievajú. Vždy som sa pri nich dobre cítila. Títo ľudia majú dceru. A ona od malička rada pomáhala a slúžila tým, ktorí potrebovali pomoc. Niekto najskôr pracuje, potom spieva a napokon sa modlí. Pre ňu je práca, spev aj modlitbou zároveň. Mária bola zasnúbená s tesárom Jozefom, mužom veľmi spravodlivým a milujúcim. Pane, celá sa ti zasvecuje. Odovzdávam ti to, čo takto chudobné dievča, ako som ja, môže obetovať svojmu stvoriteľovi. V tej chvíli okolie naplnilo nezvyčajné svetlo a zo svetla sa vynorila postava. Mária zostala celá prekvapená. Zvláštne ho sprehovoril. Buď pozdravená, Mária, milosti si plná a Pán je s tebou. Ona sa zarazila nad tou rečou, lebo tomu všetkému nechápala a rozmýšľala, čo je to za pozdrav. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán mu dá trón jeho otca Dávida a on bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Ale ako sa
dieťa muža nepozná. Duch Svätý zastúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alzbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe a hovorili o nej, že je neplodná. Lebo Bohu nič nie je nemožné. Hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Nezvyčajný Márii pozol, to bol posol z neba. Ďakujem ti, dcérka. Teraz si ale oddychni a započúvaj sa do toho, čo nám rozpovie tvoja sestra Leto. Áno, otec, už sa nemôžem dočkať, lebo aj ja som tu zálivo ohľadila na túto rohu. Všetko sa vtedy zelenilo. Ovce sa popásali na šťavnatej tráve, obilie sa voľnilo na poliach, včely usilovne zbierali bredy. Iba v Jozefovej dielni bolo akosi smutné. Jete sa, šikovný majster, každý si pochvaľoval jeho dobre vykonanú prácu. Ale v tom čase bol Jozef veľmi smutný. Čo si ho trápilo? Neskôr som sa dozvedela, že sa má ženiť s pannou menom Mária. No čím viac sa blížil ten deň, tým viac bol Jozef smutnejší. Až som počula to jeho slovo. Blahoslavený Pán môj a Boh môj, Ty ma poznáš, Ty o mne vieš všetko. Ty vieš, ako túžim plniť iba Tvoju vôľu. Ty vieš aj to, ako mám rád Máriu, moju snúbenicu, ako rád ju počúvam, rozprávam, spievam. A keď sa usmievam, ako by druhé slnko vyšlo. Len to jedno nemôžem pochopiť. Mása Mária, matka budúceho dieťaťa, s tak mojou manželkou. Prosím, daj mi vedieť, aká je tvoja vôľa. Potom Jozef zaspal. A tu sa to práve stalo. Vo sne sa mu Pán prihovoril cez anjela. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoju z hriechov.
stane vôľa nášho nebeského Otca. Čas mojej sestry jesene. Mária sa vrátila od svojej tety Alžbety svoj a Jozefovi už nič nebránilo, aby si Máriu vzal za manželku. O pár týždňov po nej prišiel kráľov posol s týmto oznamom. Na známosť sa všetkým dáva mimoriadne dôležitá správa. Náš dnešný cisár Augustus vydal rozkaz čítať všetok ľud. Preto sa každý musí dať zapísať v tom meste, z ktorého pochádza jeho rod. Kto tento rozkaz nesplní, bude prísne potrestaný. Mária, počula si? Áno, Jozef, počula. Náš rod pochádza z Betlehema. Musíme sa vydať na cestu. Vyrazíme o 3 dní. Prosím ťa, priprav potrebné jedlo. Jozef s Máriou sa vybrali na cestu. Chcela som veľmi vedieť, ako sa im podilo. No v tom čase na kraj sadala už naša sestra Zina. Ale tá tu ešte stále nie je. Otec! Otec! Sestry moje! Ukážem vám niečo, čo ste ešte nikdy nevideli. Veľký kráľ sa narodil. Rýchlo, poďte. Dcerka, sme radi, že ťa vidíme. Ale počkaj, o akom kráľovi tu vlastne hovoríš? Pripravovala som lesy, lúky, polia, záhradky i zvieratka na poriadnu zimu a v tom čase, ako by nastalo sťahovanie národov. Ľudia putovali z jedného mesta do druhého a medzi nimi boli aj na prvý pohľad celkom obyčajní. Bol to Jozef z Nazaretu a jeho manželka Mária. Veľmi som ich ľutovala. Mali pred sebou ešte dlhú cestu až do Betlehema a žena navyše nebrala dieťa. No na rozdiel od iných vôbec nešomrali. Mária, vidíš, aká si statočná. Už sme v Betleheme. Teraz už len nás nejaký hostinec, kde by sme sa mohli ubytovať a ráno sa pôjdeme dať zapísať.
Pokoj vám, dobrí ľudia. Mohli by sme u vás prespať? Nie, u nás nie je miesto. Všetky izby sú už plné. Musíte skúsiť inde. Čo chcete? Pokoj vám. Nie je tu miesto. A vôbec, máte peniaze? Nie, sme len skromní ľudia. Skutočne u vás nie je voľné miesto? Nie, už vám povedala. Všetky izby sú už plné. Vráťte sa odtiaľto. Ach, Jozef, čo len bude s nami? Neboj sa, Mário. Určite sa niečo na ne. Boh sa o nás postará. Pokoj vám, dobrí ľudia. Nevidíte nejakom mieste, kde by sme sa mohli na noc zložiť? Joj, kdeže? V takúto hodinu je už všetko odpovedné. Aj keď jedno miesto by sa tu predsa len našlo. Tam na kopci sú tam ešte, ale skúste tam. Ďakujeme ti, dobrá žena. Nech ti to dobrý Boh odmení. Veľmi som ich ľutovala. Miesto sa našlo iba v Maškani. Boli síce veľmi unavení, no nepamasovali sa. Chválili Boha za všetko, čo im dal. Ako by očakávali niečo nezvyčajné. No, a to je práve to, prečo vás volám. O polnoci sa na nebi rozžiarila neznáma hviezda a zaznel anielský spev. Narodil sa Ježiš, náš kráľ. stvorenia okolo nás. Či to nie sú anieli? Nedáraj, ty vymyselný, to sa ti asi len sníva. A ty, Kubo, vstávaj tiež, lebo prespíš tieto nevydané veci. Aké veci, čo horí? Všetko horí, domy, stromy i naše hory. Fedor, na kolena, obloha je ožiarená. Páčom som už mnohé roky, no nikdy som nevidel takú krásu na oblohe. Pozrite sa a čujte ten anielský spev. Počuj, starý kveľ. Ja som aj dedinský pastier, nerozumiem po latínsky. So spevom i trúbky znejú, To anieli krásne spevajú. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete dieťatko,
zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Ponáhľajte sa k jasličkám, tam leží Ježiško v plienočkách. Pásy, pastieri, všetci do radu. Urobte peknú pastierskú parádu. Každý dáček, jak sa patrí, od pastierov spoza datu. Vy fujari a jogajdy, spievajme si dýchom daj, k jasličkám sa ponáhľaj. Tak vidíte, dcery moje, narodil sa nám náš Spasiteľ. Teraz sa už v pokoji môžeme odobrať na odpočinok, pretože som si istý, že sa v mojom trvaní zrodilo